Я ходить не могу. У меня просто инверсия была включена. Забей. У меня чисто. Сделаем. Sorry guys, ja som iba teraz zistil, že mám mutnutý mikrofón, ale iba taká naša rekapitulácia, čo som vravil, že budeme to mať pri novom videu a bude to znovu CS-ko, lebo CS-ko malo úspech. Takže mrzí ma, že ste videli prvé dokola bez zvuku. Ale tak, no, že sa stáva. Tak viete. Ale ja nechápem, čo je s týmto typom. On strašne nejak sa šejkuje, keď proste neviem, on má si zlú sensku. Ale rašne tam sme kdesinou. Hodím mu bombu a pôjdem tam asi z druhej strany. A poďme stadiaľ to. Tak. Dobrá zbraň. Ako vidím, no tak náš teammate je AFK. Tak. Nevieme to docela easy. Nechápem to. Keď hrám s niekým, koho poznám a proste je to off kameru, tak som buď zlý alebo dobrý a proste na kameru sa dá nejak. A to strašne veľa ľudí vraví, že práve že na kameru sa úplne hrozne hrajú. Nie. Napíšem, že... A, tak nič. Ja tu. Vidíte to ľudia? Jemu to nejak úplne skáče. Úplne, že všade on má najväčšiu sensku, ja neviem. Sensku aj replay, aj všetko má strašne vysoké. Ďalšie, pokiaľ to nevidia, no tak pôjdem tam späť, vedie si mnou. Neviem, čo iné by som mohol robiť. Меня слышно? Potom mu odpoviem teraz. Nič. Yes, I hear you. Oh, do you speak English? Yes, yes. Точно? Nice. What? Where are you from? From Slovakia. Oh, damn. Čo vidíme, ako to bude na celej tej strane. Jaj.
Tak. Myslím si, že si googluješ, kde to je. Nie. GG. Asi vedie. Aha, tak nič. Ok, typek má 9 HP. Nemá armor. How? Ja tam počul ruský Bro, prízvuk. I don't much speak English. Okay? Ok. Let's move out. No, akačko. Je to také easy. Ja neviem, ako to mám proste komentovať. Tak viete proste, ako to chodí v CS-ku. Ani to nie je proste veľa ľudí, malá mapa. Remember, Good. this is bandit country. Thank you. Shoot everything that moves. Ok. Tak nič. Ja to komu mám prejde, veď si na crazy. Potom. Good job. Thanks. A tak on mal 6 AP, no tak to bolo ľahké, ale treba pozbudiť teammate. Ja chápete, to hádam. 5-3. Go. Čo má tu hore? Tak tam není? No tak tam bol. Neviem, dal by som tu... Good game. Asi ja už hru. Je good game. Uvidíme sa pri ďalšej hre. OK, máme tu teraz Vertigo, ale ozvem sa až keď budeme hrať. Tak nemusím ani tu strihať, lebo 10 sekúnd a toto je docela väčšia mapa. Tu som mohla trochu viacej toho aj rozprávať, lebo akože ticho sa mi nechce. Tak, no. Bude to, dúfam, že ľahšie. Akože neverím, že by niečo bolo ľahšie ako tam tá minulá hra. Dúfam, že typek kúpie. Tak toto bude ešte ťažké. Nie kvôli tomu, že by som to ja nedal, ale nedám to. To si nedám, lebo ten teammate, on má 5000. Nie, ja som klikol Jarko. Poď. Cože to? Ne? Kde klok? Ne. Tam máš toto. Berem P250 a negevo. Rýchlo fleša, máme to a toto je... Toto je akože dobrý loadout, keď sa ide tu takto. Takto počkáš? Je tam aj druhý typ.
Bravo. Teraz neviem, že skadiaľ je, lebo Bravo môže byť v neviem akých jazykoch. Ale tak... No bolo by good, pokiaľ by bol... Neviem. Nešlo to po pláne. Ale šlo to plne po pláne. Zo všetkých zabiť. Čo to mal? Famas, vymeniť za Galil. A teraz vyhodiť Galil a dať... Ja kúkam. Sa divím, že tento typek ešte nezomrel. No, zomrel, ale to. Toto musí byť quick and easy. Čo som povedal? Čo tu máme? Gorilla a niečo. OK, bravo. Nice, nice. OK, ty príde tam, ja idem toto furt. Neviem, ako to vy máte na Vertigu, na tomto... Sa zľakol, že tam vidím nejaký znak. Tam počul. Toto druhého nie. Ja tak P90, ty kokos, to by som mu nedal. Nevadí. Uvidíte, guys, kúpim P90, rašnem toto a GG. To kde stri... Akože... Čo? Neviem, že... Či niečo bral, alebo čo? Ale... Good. Dáme si... P90, no. Som vám to sľúbil. Dal som ho trochu som ho dal. Yellow. Typek ho musí dať. 78 mu dal, vidíte guys. Je to proste ľahké. Keď máte P90, tak tam rašnite jak nič. Foj si tam, ja si idem zobrať moje AVPčko. Som zdal, že mal 9000. Bude tam vzadu. Teraz sa musím strediť, teraz ani nemôžem tak veľmi komentovať. Na to, že je toto Vertigo, tak je to... Tak to zasekalo jak nikdy predtým. No, raz sa mi sekalo ešte viacej, ale to... To je príbeh na iný čas. To je príbeh na dlhšie, tak sa to povie. Alebo poviem vám ho, keď budem toto prechádzať. Ten príbeh sa začal tak, že s jedným mojim kamarátom potreboval sa dostať, aby na
musel dohrať deathmatche a tieto veci, casually, aby mohol som ňou hrať. Lebo ja som s ním nechcel takéto hrať. Ma to proste nebavilo. Takže som mu povedal... To bol no-scope, tak to bolo dobre. Tak som povedal, nech proste to viacej grindi. Tak on mi povedal, že proste nech mu idem pomôcť. Tak som s ním pomohol a my sme hrali deathmatch. A hrali sme asi 3 hry a v každej hre som mal 1500 až 1600 ping. Akože... Je to v pohode. Je to v pohode, akože mal som už aj horší ping, ale to som ani v realite nebolo možný. To vtedy nebola ani realita načítaná. Á, dostal hlavu. Mal hlavu otočenú dohora, neviem, ak to mám ukázať, lebo nemám webku. Tak nedostal. To je jedno, ale tak uvidíme sa pri ďalšom videu. Videli ste tu dva wingmany, jeden bol 9-1, druhý bol 9-0, takže uvidíme sa pri ďalšom videu, takže